Vitajte, dnes sa ponoríme do sveta algebry a rozoberieme si na drobné jedno z jej úplne najzákladnejších častí, a to je algebrický výraz. Poďme rovno na to. No, toto je otázka, ktorú si asi každý z nás aspoň raz v škole položil. Prečo sa zrazu medzi úplne normálne čísla začnú miešať písmená ako x, y alebo a? Je to len nejaký spôsob, ako všetko skomplikovať? Ale vôbec nie. A presne v tomto je tá genialita. Vďaka písmenám sa matematika mení z obyčajného riešenia jedného konkrétneho problému na neuveriteľne silný nástroj. Nástroj, ktorý môžeme opísať pravidlá, ktoré platia, no prakticky všade. Je to vlastne jazyk, ktorým sa dorozumieva celá veda. Ešte predtým, ako začneme týmto jazykom plynule hovoriť, musíme sa naučiť jeho základné slovíčka. No a tými slovami sú práve výrazy. Dobre, takže to najdôležitejšie je toto. Algebraický výraz je niečo ako kúsok vety. Nie je to celá veta. Opisuje nejaký výpočet, ale nepovie nám, čomu sa rovná. Je to skrátka matematická fráza, ktorá tak trochu čaká na dokončenie. Tu ten rozdiel vidíme úplne jasne. Úplne naľavo je číselný výraz, jeho výsledek bude vždy jedno konkrétne číslo, bodka. V strede máme algebrický výraz, ktorého hodnota sa mení podľa toho, čo dosadíme za to x. A napravo je rovnica. A to je už kompletné tvrdenie. Hovorí nám, že dve veci sa sebe rovnajú. Dnes sa budeme venovať presne tomu v strede. Dobre, tak sa poďme zahrať na takých matematických mechanikov. Vezmeme si jeden algebrický výraz a rozoberieme si ho pekne na súčiastky, aby sme videli, z čoho sa skladá a ako to celé vlastne funguje. Tak, toto bude náš ukážkový model na nasledujúcich pár minút. Na prvý pohľad to možno vyzerá trochu zložito, ale uvidíme, že každá jedna časť tu má svoje presné pomenovanie a aj svoju funkciu. Takže prvá vec, ktorú si všimneme, sú členy. Sú to akoby jednotlivé vagóny v našom matematickom vlaku. A všimnite si jednu dôležitú vec. Znamienko mínus patrí vždy k tomu členu, ktorý za ním nasleduje. Takže nemáme člen 4y, ale člen mínus 4y. A to je fakt dôležitý detail. Premenné, to sú tie tajomné, flexibilné časti výrazu. Sú to vlastne zástupné symboly, za ktoré môžeme dosadiť v podstate akékoľvek číslo. A presne vďaka nim je algebra taká nesmierne užitočná. Koeficienty nám upresňujú množstvo. V podstate hovoria, máme 3 krát x na druhú a máme mínus 4 krát y. Mimochodom, keby vo výraze stálo len samotné x, jeho koeficient by bol 1. A pri mínus x by to bola samozrejme mínus 1. Je to také nepísané pravidlo. A nakoniec tu máme konštantu. To je taká naša skala, pevný bod v celom výraze. Nech sa s tými premenními deje čokoľvek, sedmička bude vždy sedmička. Je to jediná časť, ktorej hodnota je pevne daná a nemení sa. Dobre, teraz keď už poznáme všetky základné súčasti, poďme odhaliť ešte jednu zaujímavú vrstvu informácií, ktorú v sebe každý člen skrýva. Hovorí sa tomu stupeň člena. Ako sa teda určuje stupeň člena? Je to prekvapivo jednoduché. Je to vlastne súčet exponentov pri všetkých jeho premenných. Pri 3x na druhú je to jasné, exponent je 2, takže stupeň je 2. Pri mínus 5y si musíme pamätať, že y je to isté ako y na prvú, takže stupeň je 1. No a pri 4x na druhú, y na tretiu, jednoducho sčítame exponenty 2 a 3 a dostaneme stupeň 5. A čo konštanta? Keďže nemá žiadne premenné, jej stupeň je vždy, ale naozaj vždy 0. Tak teraz, keď sme si výraz pekne rozobrali, poďme to všetko poskladať naspäť a pozrieť sa, prečo je tento na prvý pohľad abstraktný koncept v skutočnosti jedným z najmocnejších nástrojov, aké vôbec máme. A toto je tá kľúčová myšlienka. Zatiaľ, čo 3 plus 5 rieši iba jednu jedinú konkrétnu situáciu, výraz a plus b opisuje všeobecný princíp sčítania pre nekonečné množstvo možností. Algebraické výrazy nám teda umožňujú prejsť od jedného konkrétneho prípadu k všeobecnému pravidlu. A toto naozaj nie je len nejaká teória zo školy. Fyzici používajú výrazy na opis pohybu planét. Ekonómovia nimi modelujú finančné trhy. A v podstate každý programátor ich používa na písanie algoritmov, ktoré poháňajú celý náš digitálny svet. Sú doslova všade okolo nás.
A tak na záver jedna otázka na zamyslenie. Keď sa pozrieme na svet okolo seba, či už je to cena nákupu, ktorá rastie s počtom položiek v košíku, alebo čas cesty, ktorý závisí od rýchlosti, aké ďalšie vzťahy a vzory by sa dali opísať pomocou tohto fascinujúceho jazyka?